Zabalili ste mi všetko? Všetko. Aj rukavice? Začal sa už film? Ešte nie. Pýtam sa, či ste mi pripravili rukavice. V októbri, zaťko môj, sa rukavice nenosia. Vo vlaku sa nosia aj v júli. Chytím sa kľučky, ešte nachytám dáku chorobu. Janko, vieš, kde sú braňové kožené rukavice? Tie roztrhané? Veď druhé ani nemám. Teta ich dala za kúra, spolu s tvojim roztrhaným svetrom. Druhý raz si, mama, obchodujte s vlastnými vecami. Moje nie sú potrhané. Kúpiš si zajtra druhé. A dosť už zhádané. A šál? Aký šál? Bože, či je otravný. O štvrté ráno je sichravo. Musím si zaviazať ústa, aby som neprekladol. Kde je ten šál? Špinavé bielizne. Na. To znamená, že si budem musieť kúpiť aj šál. Kúp za to, môj kúp! Začal sa už film? Ešte nie. No! Čo dnes dávajú? Gruzínsky film Ja kriminalista. Banda prepadne auto s peniazmi. Nemám rada také filmy. No, vy radšej tie peniaze, čo? Pri tebe, zaťko, peniaze. Len to nepovie si dvakrát. Haló? Prosím, bude, nie? 3 hodiny 40. Áno. 26 579. Prosím? Mám položiť? Prosím. Áno, áno, to som ja. Ale ďakujem. 3,40. Ďakujem vám. Áno, nezaspím. Počujete, čo mám vraviť? Nemôžem spať! Ty si pohľad teplého mlieka. Nie, mlieko. Ale mlieka nie. Si vezmi jablko. A kde je jablko? No, nájde sa toto, dám sa! Jaj to jablko!
Bože, aký je toto vlastne človek? Ja som taký človek, mama, ktorý musí stávať ráno o 4:00. Natria sa za dlhé hodiny vo vlaku a to všetko kvôli svojej rodine. Necháš tú fľašu? Tak nemôže spať, no. Čo sa máme všetci škrabať, keď teba niečo svrbí? Prosím vás, stíšte ten zvuk, mávari práva a ja pred cestou sa trochu vyspať, nie? A my nemáme právo pozerať sa na film? A my by ste sa dívali, prepitujem aj na monoskop. Aňo, čo tie vlastne? A nemôže spať. No to sa nečudiem. Keď si šiel spať o 8:00. Braňo. Čo? Poď do postele. Ne, nejdem spať, ne. Budem spať vo vlaku. Budem mať útiku za špinavým závesom, do ktorého si cestujúci budú čistiť svoje špinavé topánky. A okolo mňa budú pojedať kuracinu a slaninu a cibuľu. Šuchotať budú masným papierom, jo, bože. Otec, prosím ťa, no, chodí sa tam do fotely. Uhni, prosím ťa. To z týchto služobných ciest v okresných mestečkách. Keď niekto vie iba medvedí jazyk, tak môže chodiť okolo vlastného brlohu. Ja som ti vždy hovorila, uč sa jazyky. Ja nemám na to čas. Ale daj mu pokoj. Ale ja idem spať. No, sa nedá pozerať. No, čo robíš? To je tvoja výchova, vidíš? Má pravdu. A ja idem spať. Neobováš sa, zobudiť ma! Pozri sa, Zaťko, ako sa to robí, keby si náhodou chcel vykradnúť banku. Áno. Pravda, že áno, áno. Budenie. Ďakujem pekne. Prebudili ste celý dom. Polícia! Aká policia? Čo? A kde sú peniaze? Mal by pozerať také filmy pred spaním. Tie peniaze, čo sú? Braňo... A policia? Čo? Čo? Kde je policia? Pána kráľa. Janka! Prosím ťa, uvar mu kávu. Tak, Braňo, vstávaj už. Môžeme ešte spáť. Trápenie. Bola pri sebe, zle je zbytočne. Je to
to strašno. Gdje sam ja za godinu? Pekne spite. Braňo? No? Taška. Ja, no. A zapamätajte si, čo vám poviem. Nebudem ja viacej takto cestovať. Nie som blázon. A vy? Ďakujem. To je v Bratislava? Rača. Prečo si stojíme? No, dobrá bude aj Rača. Keď odtiaľ to vypadnem. Prosím vás, ten malý kufrík je môj. Budete taký láskaví. Tento? Áno, ďakujem vám veľmi pekne. Čo si mi kúpil? Už si prišiel? Dám ti niečo zjesť. Od večera zostalo, dobre? Nie, nie, nič nechcem. Ale veď musíš niečo jesť. Ale nechcem. Braňo, čo ti je? A nič mi nie je. A nech sa ma nikto na nič nespýtuje. No, ale nedotýkaj sa toho kufra. Nič som ti nekúpil. Kúpi ti babička, synáčik. Vyzeráš vyčerpane. Idem si ľahnuť. Postel máš pripravenú. Nehodí sa na takúto prácu. To aj bolo naposledy. A nech sa ma nikto neopováži budiť. Kým sa nezobudím sám. Na tie nervózne. Mám dať Jojovu bielizeň do práčky? Nedotýkaj sa toho, ešte sa niečo stratí a bude zle na teba.
Nervi. Poďte za ním. Pozri, poďte rýchlo. Boris! Uvar ešte jednu kávu. Mama, to je štvrtá. Tá káva ťa zabije. A nech ma zabije. Lepšie je nežiť, ako sa dožiť tohoto. Ja som si myslela, že Braňa pozná. Tak náš otec je zlodej. On je kleptoman. To sa dá vyliečiť ako každá iná choroba. Aká je to choroba? To znamená, že všetko berie, no. Kradne aj to, čo mu netreba. A čo, tie peniaze nepotrebujeme? No, prestaň. A na čo mu je revolver, keď nie je zlodej? Choď do postele. Kde sa bude liečiť? Choď spať! Ak zamlčíme krádež, tak nás strčia do väzenia. Radšej tie peniaze spálime. Keď ich spálite, tak vás strčia do blázinca. No, musíme to ohlásiť. Kto si privlastne cudzú vec, som sa dostal do nemoci, nás obavuje. A musím zájme do školy. Hej, chod do postele. Chod do postele. Zatajenie veci. Tak musím. Zmizni! Myslím, že by naozaj nemali ísť do školy. Tým sa všetko nedá do poriadku. Niekedy k našim na dedinu, aspoň na niekoľko dní. Čo ak nie je len Braňovými, čo? Čo tým chceš povedať? No, len toľko, že či sme od neho nežiadali priveľa, čo bolo aj nad jeho síly. Tu som, dcera moja, neúprosná. Poctivosť nadovšetko. Môj nebohý otec vždy hovorieval. Pokojný sen je najlepší majetok na svete. Ale on spí ako zabitý. To znamená, že už natoľko morálne otupel, že mu je všetko jedno. Slniečko vstáva. Čekal som na divu. Dobré ráno. Dobré. Máte niečo zajsť? Hneď bude. Tak čo? Odpočinul si si? Áno, odpočinul, mama. A prišli už noviny? O, výborné. Lúpeš za bielého dňa. Včera cez poludne uprostred Banskej Bystrice neznámy útočník ozbrojený revolverom omráčil pokladník obchodného domu Prior a odsudzil mu peniaze. Peniaze, ktoré boli pripravené na výplatu pracovníkov. Strašné.
Čo je zaťko? Nech popáliť. Popálil som si ústa. Pri tej príležitosti boli ukradnuté peniaze z tržby spolu 200 000 korún. 200 000. Hmm? Čo na to povieš? Vidíte? To bol hrdina. Ten človek si už vyriešil svoje problémy. Vždy som si kládla otázku, ako môžu vyzerať ľudia, ktorí dokážu také niečo. Viete, že celkom obyčajne. Napríklad tak, ako vy alebo ja. Mňa do toho nemiešaj. Prečo, mama? Už máš to aj jednoduchotosť? Unavili ho tie malé diety, vlaky, možno, že aj plat mal malý. Vidíte, mama, kam to všetko speje? To slovo mama viac nevyslovuj. Vy a ja, pán Petrikovič, nie sme z toho istého cesta. Hm. Môj nebohý otec žil čestne, zomrel poctivo. A ja skončím takisto. Mama. Raz som našla peňaženku, v ktorej bolo 500 korún. Po Bratislavi som pobehala, kým som našla majiteľa. A čože je to 500 korún? Keby ste tak našli 200 000, nepoviem. 500 korún. Ty, Braňo, ty by si ich nevrátil? Ja? Nezmysel. Toľko peňazí, no, na to treba mať len odvahu. Ty by si ju mal? My som predsa muž, nie? Keby som ja našiel toľko peňazí, ani o kom by som nemihol. Chladnokrvne a bezohľadne. Prijedem na malé randevu, čakal som na devu, poďte. Počúvajte, čo píšu v novinách. Poctivý nálezca doktor Branislav Petrikovič, právnik z Bratislavy, náhodou našiel a vrátil ukradnutých 200 000 korún do obchodného domu Prior v Banskej Bystrici. Že náhodou, ja neviem, čo to tí redaktori píšu, náhodou. Náhodou sme mali rovnaké tašky. Ale ja som to hneď tušil, len čo sme pošli do toho kupé. Braňo. Ja neviem, ja mám asi nejaký radar na tých lumpov. Nepreháňa, ešte nakoniec budeš tvrdiť, že si mu tú tašku vytrhol. No a nie? Len som vám to nechcel povedať, rozumiete? Nechcel som vás naľakať. My sme sa naľakali a ty si omdlel. Neznášam pohľad na veľké množstvo peňazí. Otec, šerif v škole povedal, že si máme z teba brať príklad. A nie? Už to tak vyzerá, že si to všetko ty sám. Ja za to nemôžem. Redaktorovi som oznámil aj vaše mená, ale on to nepovažoval za dôležité. Au! Ja by som si to s tými peniazmi rozmyslel, či ich vrátiť. Á, rozmyslel, synček, rozmyslel. A potom by si ich pekne vrátil.